Takže opúšťam apartmán. Zastal som tu v strede ničoho, absolútne ničoho. A dal som si trošku prestávku, pár minút. To sú Maďari, čo idú do Mamaka. No, aj toto. Absolútne dookola nič nie je. Za mňou nejakých 120 km, absolútne nič. Predo mňou ešte ma čaká nejakých 50 km, tam bude nejaké mesto. Piesok a skaly. Nie sú to tie klasické duny, ako by som čakal. A tie budú asi ďalej potom neskôr, ale vidíte, že to je toto je úplná planina a fúka tu silný vietor. Dakla to je mesto, ktoré sa nachádza na výbežku v Atlantickom oceáne. Je to v podstate posledné veľké mesto pred Mauritániou. A ako vidíte, tak krajina sa úplne zmenila z tých kamenných, takých červených, ja neviem, povrchov, čo tu boli, tak teraz je to už čistý piesok. Veľmi tu fúka. Musím ísť tak maximálne 70, lebo ma odfúkuje normálne z cesty. Ale akože v poriadku, všetko v pohode. No a mám už rezervované ubytovanie v Dakle. Cena tiež tak z okolo 24 eur na noc.
Zajtra potom pôjdem touto cestou naspäť, presne touto istou, ktorú vchádzam, lebo vlastne idem na ten poloostrov, to je iba jednosmerka. Zajtra ráno sa tady tu budem vracať a pôjdem potom na tom kruháči odbočiť smerom už na Mauritániu. Tam už by mala byť hranica, neviem koľko kilometrov, musím to pozrieť ešte do map, ale už by to nemalo byť ďaleko. Zajtra by som už mal prekračovať cez hranicu. Len ešte dnes musím... Tam je taký... Zajtra by som už mal prekračovať cez hranicu do Mauritánie, len tam je taký postup, že od roku 2025 už neexistuje možnosť, že keď človek príde na hranicu, že mu vlastne vystavia víza priamo na príchode cez hranicu, ale musí si každý jeden už dopredu požiadať o elektronické víza, normálne na webovej stránke Mauritánie. Tam vlastne sa vypíše celý dotazník, meno, ja neviem, číslo pasu, kto ho vydal, dokedy platí. Potom sa tam nahrajú fotografie, jedna je fotografia pasového formátu a druhá je vlastne fotografia pasu. A ešte chcú, aby ten človek nahral buď nejaký pozývací list alebo nejakú udalosť, že prečo tam vlastne ide. Ja som tam nahral rezerváciu cez booking.com, lebo tam ďalšia vec je v dotazníku, sa vás hneď pýtajú, že na ktorej adrese budete. Takže to som tam nahral, tú rezerváciu. No tá rezervácia to sa môže zrušiť, hej, ale ja si ju nechám, lebo bola dobrá cena aj. To oni len vlastne potrebujú vidieť, že máte niečo rezervované. No a v podstate odošlo sa celé všetko, toto sa odošlo aj s prílohami. A oni tam majú napísané, že neviem, do 7 dní, že sa to akože rozhodne. Mne to prišlo hneď na druhý deň, behom. Večer som to odoslal a ráno to bolo schválené. Prakticky ani neviem, možno, že to schválili za 3 hodiny, ale keďže bola noc, ja som spal, tak som to nekontroloval. Proste ráno som našiel, tam dostanete také referenčné číslo, ktoré si potom zadáte na tú stránku a tam potom vidíte stav vašej žiadosti. Tak som to tam zadal, bolo to, že schválené a bol tam PDF-kový súbor s vízami a tie víza si vlastne stačí len potom stiahnuť do počítača alebo do telefónu a treba ich vytlačiť na papier, nestačí to len ukázať v telefóne, musia byť normálne vytlačené na A4. Takže dneska moja úloha, keď prídem do Dakly na ubytovanie, tak najprv sa spýtam tých majiteľov alebo neviem, správcov alebo na recepcii alebo neviem, kde to idem, tak najprv sa ich spýtam, že či by bola možnosť u nich si dať vytlačiť tie mauritánske víza a keď áno, tak je to super, mám to vybavené a keď nie, tak budem musieť behať tuto niekde po Dakle, aby som to tak nevytlačil, lebo bez toho papiera ma akože nepustia darmo, že to je schválené, aj v počítači to môžem ukázať, ale oni to potrebujú mať na papieri. No a vlastne za túto žiadosť som vlastne neplatil nič. Platí sa potom až pri vstupe do Mauritánie buď v eurách alebo v dolároch. Neviem, možno sa dá aj kartou, ale tam bolo vyslovene napísané, zatiaľ čo som našiel informácie, tak len som videl, že v eurách alebo v dolároch. No a malo by to stať okolo 60, ale neviem, hej, lebo idem aj na motorke, že či bude dačo ešte pýtať odo mňa aj za motorku, lebo toto je vlastne brané ako keby iba na osobu, že pre osobu je vstup asi okolo cca 60. Tak však zajtra uvidím potom, že ako to je vlastne v detaile, že ako to vlastne býva, ako to vlastne bude, zajtra uvidím. No dobre, takže konečne už aj ten vietor polavil, už sa dá ísť úplne normálne, ale tam na tom prechode, ako sa odbáčalo na tento poloostrov, to bolo hrozné, tam som išiel maximálne 70 a išiel som náklone, ako keby som išiel do zákruty niekde. A pritom som išiel stále po rovine. Koľko je hodín? 15:23, ja som typoval, že tak okolo 4:00 tu budem, takže o pol hodinku skôr. Ale zase nerobil som prestávky, nešiel som rýchlo, išiel som stabilne, hej, že maximálne som sa zastavil niekde na 3 minúty, na 5 minút. Nastavil som si GPS-ko, napil som sa vody, išiel som ďalej. Zase som zastal, hej, trošku som sa rozcvičil, zase za pár minút som išiel ďalej, takže v podstate takto idem celý deň od rána.
Ráno bolo dobre, že som vyrazil skoro, už od také 8 som sedel na motorke, už som išiel po meste. Bežne zvyknem, ešte bola tma. Akože zo zásady väčšinou nechodím, keď je tma. Nie je to dobrý nápad, lebo na ceste už som videl kadečo popadá, neboli nejaké tehly na ceste, hoci kde nejaká trubka, už som videl aj trubku na ceste, voľa kde hodenú, takú kovovú. Tak nie je veľmi dobrý nápad akože ísť po tme, ale keďže ráno som vychádzal z mesta, tak vlastne mesto bolo osvetlené a tam som išiel nejakých 50, hej, že po meste 50-60. A kým som sa vymotal, tak to bolo možno 20 minút, 15-20 minút a už potom začalo brieždiť a potom som bol už na výjazdoch z toho mesta, už som pomaličky videl, hej, že už slnko vychádza, tak už to bolo v pohode, už bola dobrá viditeľnosť. No a tá hodina mi pomohla, lebo väčšinou chodím až od tej 9, keď už je vidno, lebo je ešte stále január, tak neskoro vychádza slnko tu. OK, ale som už som takhle nejakých 7 km mám odbočiť a potom do ubytovania tu mám 16 km celkovo. A verím tomu, že tu bude aj verím tomu, že tu začnú byť aj nejaké čerpacie stanice a tam potrebujem si aj kúpiť nejaké potraviny, lebo ja som si to tak presne rozplánoval, keď som prišiel do Maroka, do prístavu, že ja som si v podstate zmenil len 100 € na dirhamy. A tie 100 € som používal iba v tých obchodoch, keď som išiel na nákup, lebo v tých maličkých obchodoch, kadejakých, čo máte po uliciach, že kúpi si človek vodu, jogurt, neviem čo, chlieb, mlieko, tak tam oni vlastne ani väčšinou neberú karty, niektorí berú, ale väčšinou, čo ja som bol, tak tam nebrali karty. A na to som vlastne používal cash. No a ešte stále som zachrypnutý, hej, počujete po hlase. A čiže už mi akurát presne teraz došli tie dirhamy, mám ich asi ešte len možno za nejakých 10 €. Takže akurát presne mi to vyšlo, že keď zajtra, ak by mi to dneska podarilo vytlačiť, tie víza, tak by som vedel potom zajtra prejsť do Mauritánie a v podstate tam už nepotrebujem tieto dirhamy. Čiže úplne skoro presne mi vyšli tie dirhamy, ako lepšie by som to už nenaplánoval. No a som tu odkedy? Dnes je piatok, ak sa nemýlim, dnes je piatok. Prišiel som do prístavu v nedeľu, túto nedeľu, čo bola nedeľa. No a to sme prišli až nejako po obede, lebo keď sme sa ešte vykrútili z toho prístavu, pršalo, ja som nenatáčal, prvé 3 dní som skoro vôbec nenatáčal, lebo stále lialo, ten celý sever toho Maroka neskutočne lialo. No a tam som vlastne menil aj tie peniaze, hneď som si to vybral tam z bankomatu. No a čiže dobre, takže nedeľu som prešiel len pár kilometrov do hotela, to bolo nejakých 90 kilometrov po daždi, hneď ako som prišiel do Maroka. Takže prvých to bolo takých 90 a odtedy už idem prakticky každý jeden deň, aspoň 300, 400, 500 kilometrov. Každý deň idem na motorke, podľa počasia, hej, keď bolo zlé počasie, išiel som 300, keď bolo dobre, tak som išiel 500, dneska som dal vyše 500. Pred 2 dňami som dal tiež vyše 500, včera iba nejakých 300, ale v priemere je to tak nejako 400, aspoň, že dávam v priemere možno. A urobím potom ešte aj taký ako keby súhrn toho celého Maroka, že koľko som to išiel, koľko kilometrov to bolo. Benzín tu stojí nejakých 90 centov, nafta 83, ak som si to dobre všimol. Ale záleží aj od pumpy, že jedna má o toľko centov menej, tá má o toľko centov viacej. By som mohol aj natankovať inak. Veru, tak urobím.